Vedeli ste, že môžete získať od katastra späť 100 eur? Ani ja som to nevedel. Poďme sa pozrieť na to, ako sa to dá. Áno, počujete správne. Kataster vám môže vrátiť poplatok, ktorý ste zaplatili, pokiaľ nestihol zapísať váš vklad. Ale kataster vám ho nikdy sám od seba nevráti. Musíte oň požiadať. Ako to funguje? Kataster má na bežný zápis 30 dní, na zrýchlený vklad a zápis má 15 dní. Ak tieto lehoty nedodrží, máte nárok na vrátenie poplatku, ale pozor, sám od seba vám peniaze nikdy nevráti. Musíte o to požiadať. A teraz to najlepšie, kataster mi vrátil 2x 100 eur. Funguje to, mám to vyskúšané na vlastnej koži. Ako na to? Skontrolujte si dátumy, kedy bol podaný návrh na vklad a kedy bol zapísaný. Ak kataster meškal, máte nárok na vrátenie poplatku. Podajte žiadosť, pozor, ale musí obsahovať presnú formuláciu. Sledujte odpoveď a buďte trpezliví, niekedy im to naozaj trvá. Chcete presnú formuláciu žiadosti, aby ste nemuseli nič vymýšľať? Napíšte nám správu a veľmi radi vám pošleme presný postup. Sledujte nás pre viac užitočných tipov.